Nazdar kamaráti, dneska som sa vybral na menšiu túru a v dnešnom krátkom videjku by som vám chcel povedať niečo o powerbanku, čo táto vecička dokáže, vlastne na čo slúži. Mám ho tu na batohu. Ako môžete vidieť, je to takáto malá šikovná skladná vec, ktorá sa zmestí aj takto nabok do ruksaku, do takého menšieho vačku. Samotný ten powerbank vyzerá nejako takto. Tento konkrétne má kapacitu 6000 mAh. No a táto vec nám slúži na to, keď si v prírode potrebujete dobiť telefón, určite to poznáte mnohí z vás, koľkokrát si chcete niečo odfotiť alebo potrebujete práve prijať súrny hovor. No a ako naschvál vám na mobile dôjde baterka, takáto šikovná malá vecička vám dokáže telefón dobiť. Takže funguje to klasicky cez USB kabel, ktorý si iba pripojíte do mobilného telefónu. No a mobil vám začne nabíjať. Túto powerbanku si nabijete pekne doma z notebooku. No a keď ju máte nabitú, tak už potom stačí hodiť iba do ruksaku a môžete ju so sebou nosiť. A keď sa vám taká situácia stane, že sa vám mobilný telefón alebo nejaké iné zariadenie vybije, bez problémov si ho potom dobijete. Je to výborné aj na nejakom dlhšom kempovaní. Keď ste nejaké 2-3 dni v prírode, tak máte takýto záložný zdroj so sebou. Takisto je to vhodné na nejaké dlhšie rybačky, kedy sa vám takáto vecička môže zísť. Takže to bol powerbank a taká menšia recenzia. Samozrejme, vyrábajú sa aj iné tieto powerbanky s väčšou kapacitou a niektoré majú aj diodky, ktoré vám ukazujú, že koľko ešte ostáva kapacity v tom powerbanku, ako je nabitá. Takže môžete sa pozrieť aj o takých lepších. Tento základný stojí tak okolo tých 10 eur a tie drahšie, ktoré majú potom aj väčšiu kapacitu, sa pohybujú zhruba okolo tých 20-30 eur. Záleží od toho, akú kapacitu si kúpite a či tam bude mať aj ten indikátor nabitia. Takže to by bolo asi všetko.